Takže toto je chodba. To sú dvere. Tady je Štefana. Tady je koniec chodby. Toto je akože naše 504. Museli sme dať pred kúpeľňou handru. Super dlažba, krásna, moderná. Lebo keď sme vychádzali stadiaľ, aby sme si neponosili tú vodu vonku, lebo zapálime svetlo. Opačne sa zapína svetlo. Ventilátor. Toto je naša krásna kúpeľka. Moderná, luxusná. Tie toaletiaky sú také, úplne také malé. Nie sú až také veľké ako v Európe. Tu len také malé, asi štvrtinové predávajú. Tento toaletiak je super. Toto je úplne... Fakt, tie papiere sú naozaj kvalitnejšie ako u nás. Toto je naša sprcha, moderná, luxusná. No, ukážem vám. Kamarátovi sa to podarilo. Ale funguje. Mám niečo namočené, takže utierak sa močí, aby som mohol prať. Ten kúl je krásny, vyšúchali sme to, no ale to sa celkovo extra nedá. Máme tu klímu, či ventilátor, alebo čo je tohle? Kolnica. Vedierko, čo sme si včera kúpili v Denfengu. Tady stojí ten mop. Za bagateľ, možno euro 50 to stálo, ale fakt u nás by to stálo asi aj 30. Taký super kvalitný. Tam je ulička, do čoho má tiež stavná, tak vychádzam, musíme si vyčať, aby sme to neponášali po našom luxusnom hotelíku. OK, tak idem ďalej. Takže máme tu šlapky z hotela Pekingu. Tieto topánky som si kúpil za nejakých 3 eurá tu, priamo v Šaline. A toto je naša ubytovňa. Ako vidíme, Branislav tady spí, ja tady a takhle si my vešáme šnúrou. Klímu máme zapnutú, klíma ide. Fúka dobre. Tady je Wi-Fi, a nám raz denne to ide, viackrát asi nie, aj to hodinu max. A toto ja neviem, tu som kúpil za 10 jenov, takých euro 10, no hrká to, neviem, či je v ňom nejaká voda. Skúšal som to aj kľúčom vyvrtať a radšej som to nechal tak, no neviem, čo to je, nemám ešte s tým skúsenosti. Ale čo by to nekúpil z prsty Európan, ale ako hovoria tu Číňania, že Američania idú, kričajú na seba, hej, kričia to. Biele opice a podobné veci, no že nie sme Američania. Nemajú radi tých Američanov, bohužiaľ. A musel som si včera v lekárni kúpiť takéto niečo, takže toto je super vec, to vám odporúčam, pretože opuchy, kadejaké zlomeniny alebo niečo také, keď máte, tak vám to pomôže, je to dosť horľavé, horí to na nohe. Nejaké pitičko, hej. Ako vidíme, čaj, jasný nový s propolisom. Tu máme oolongový čaj, super, chuťovo. Vypínače. Že vypínače máme tu také, že fungujú aj naše európske, ktoré bez problémov sa použiť. Pretože oni majú, aj takýto funguje, hej. Aj ten spodný. Aj televízor. No, keďže som sa natrel s tou mastičkou, tak trošku som urobil upratovačkám aj robotu. Ne, troška. Juj. Čo už, toto je náš bordel ďalší. A takto to vypadá vonku. Keď sa tak kúknem von oknom, tu cvičia mládež, mladí vojaci, čo sú všetci v takomto červenom, vojaci a žiaci kung fu. A
A toto je Songshan. Hora. No z jednej strany ho bohužiaľ vidíme, z druhej strany je krajší. Tam perú mladí ľudia, tam už majú vypraté, aha, tam majú pračku akože. Veľa upratujú, nosia tie smeti úplne. Tam je smetisko. Zbavujú sa tých smetí. Otvoríme si okno, aby sme vedeli, potlačí sa na maximum. Tu je taký háčik. Keďže ho chcem zatvoriť, nejde, lebo záka trošku treba ešte viac otvoriť, on klikne a vtedy tá prkotina spadne. No, tak nepokojme sa trošku vonku, čo robia. Prášia, čistia, umývajú. Vonku všetci. Buď z nich budú policajti alebo vojaci. Majú na výber. Dávajú ich sem od 5 rokov a vážení Európania, Slováci, Maďari, ak chcete sa zbaviť detí, dajte ich sem. Tu ich nahúčia na poriadok. Ten štýl majú takýto s tými čiapkami. Tí ženské úplne celú tvár im zahaluje ten šilt. Práš, dávaj. Dávaj. Už sa nudí. Ide mu to pomaly. Tu sa dá, kde zašívali som. Aha, tam to zašívajú. Aha, už ich prichytili v príčine, takže musia robiť, zametať. Pohyb je tu dennodenný takýto. Pohyb je stále. Je ich ako mravcov x milión. Tí, ktorí sú vo farebnom bielom, tí sú už takí učitelia alebo majstri. A tí sú žiaci. A tí, čo sú v civile, tí sú zrejme buď prídu, že mali nejakú mini dovolenku, alebo nejaké voľno mali, že mohli ísť do mesta. No, zrejme nejaké pokyny dostali. Tam ti zametajú. Pod nami tu tiež vodu upratujú, lebo nejako to vyteká z tejto budovy, alebo čo ja neviem, čo to je za skyride. Všetci sušia, perú a popri tom tu všetko smrdí, páchne zumpovicou. Strašný smrť. Tamto utekajú so smetným košom mladí. Rada majú dobrý výcvik. Vypneme sa trošku do diaľky. Desaťkrát som ich priblížil. Madrace, perináče. Idem sa pozrieť na števka. Takže zatvoríme okno. No, nezatvorí sa, musím to nejako otvoriť viac a vtedy on cvakne. Okay. Klímu máme zapnutú. No.
Minule som si tu kúpil niečo za 25 yuanov, nejakých 3 euro. Je to veľmi, veľmi super chutné niečo, fakt extra chutné sezamové plátky v mede. Nemám ich otvorené, ale ešte si dneska pôjdem kúpiť, takže vám to potom ukážem. A čo som si ešte kúpil, tak to je za 45 yuanov kačacie nohy. Sú chutné v takom balení. Každá jedna noha je zvlášť v ňom balená, vákuovo. Chutná je, super. No, to je ten olejček. Takže ideme sa pozrieť, čo robí Štefan. Toto je Braňo, hello. Branislav, vráca sa zpátky, poznáš tú hudbu? Ideme pozrieť Štefana. Neotvára. Štefane! Hello, natáčam, môžem? Nevadí ti? OK, potreboval by som pozrieť tamto. Môžem, dobre, zatvorím ti. Ďakujem. Takže ukážem vám Songshan. Toto je ten kopec z tej druhej strany. A je oveľa krajší ako tam tá naša strana. A tam sa zrejme učia mládežníci. Pozrite sa na tú krásu. Takže máme aj super výhľad v srdci Songshan. Tam sú tie minibusy, autobusy na elektriku, ktoré ťa vozia po Shaolini. Nemusíš toľko peškovať. Funguje to na elektriku. Zaplatíš nejakých 25 yuanov tam naspäť. Akože tam aj späť, spiatočná. Už boli hlavne moje nohy, ktoré boli nedávno poranené až doteraz. Dobře. OK. Idem tam. OK, takže padáme. Ďakujem. Toto už nenatočím. Takže ako vidíme, na tejto chodbe je stály pohyb. Furt niekto chodí. Včera som bol na poschodí nižšom, my sme na tom 5. poschodí. Keď som prišiel na 4 a pozerám, že do predala, kde dali túto mriežku. Že zmizla. No, potom som zbadal, že som bol po schode nižšie. Ale teď som stýl. Hej. Zabudol som si kľúče. OK, a je všetko. Ďakujem, že ste si to zhliadli, pozreli. Dúfam, že vás to pobavilo. Posnažil som sa nejaké videjko porobiť. Ahojte.